tutaj. Pozdrawiam wszystkich z Ozdrowskiego Żalu. Jest to 6. sezona, którą w roku 2015 my tą prowadę zaruszyli. Wszyscy odchodzili, że nie potrzebuje ten spraw. Ja myślę, że przepraszam, mikrofon si dajcie bliżej do usta. Peter Martinisko, ja som ho nerozumel za. Dajte si ho takto a títo ľudia vás rozumejú a my vám nerozumieme bližšie, aby som sa počul. Stačí povedať, vydá sa nejako čerenie, ako je to zaujímavé. Čo robí, kde sa vám zvedel na kanto zrenu? V sezónu 2015 sme začali pochylnou prácou na vstupnej bránovej veži, posadenie bránov, ktoré tam kedy si boli, využili sme potom aj prestupnú techniku, takú vyzerajú tie brány vstupné. Používame také termíny ako granické make-up, plechový make-up, z toho dôvodu, že vidíte na Zborovskom rade tie klimatické chodníky prinašajú veľmi bohaté zrážky jednak v lete a takisto v zime. Toto náš kamarát Gabo Geffert pristúva takisto k výskumu a inštaloval také makety odrazníkových kameňov. V podstate na základe toho sa potom vieme složenie zračne orientovať, ako vyzerali tie pomery na vstupnej bráne. Finálna práca v poligonálnej bašte, prekončili sme všetky modelské práce. Je to rímsa, na ktorej kedysi podľa tie stropné brány. Momentálny priestor tejto bašty je odvaj jedinečný. Dokončili sme okrem tých modelských prác na tej rímse, v hodnej časti podlahu, a chcem, aby sme tam chceli dať tehlovú podlahu osadiť. To isté sa týka hospodárskej budovy, ktorá prilieha ku poligonálnej bašte. Tam takisto boli dokončené archeologické práce a celá podlaha podobne na poligonálnej bašte je pripravená na položenie, to tu planirované rozhodovanie. Pietre Kaverna na Hradobnom hore, na Strednom hrade, dokončenie z minulého roka. Tedy si môžem dať opačnej strany, ale sa takáto kaverna môžem ako vyrobiť pokiaľ na opačnej strane, je to proste firmy vytúžil, ktorý si myslím, že chráni tento hore, ale naopak prepúšťa vodu a na druhej strane potom vysvieme, že sa vytvorili takéto vymrznuté obrovské kaverny. Modrá pivnica, to je vlastne už tretia etapa prác na pivničnej plánke, ktorá má dĺžku 20 metrov. Tento rok sme pokročili o ďalších 4,5 metra. Tak to vyzerá po dokončení. Prvý je prisýpaný ilovou vrstvou. Na budúci rok budeme pokračovať. Teraz sa budeme pozerať na túto nezadnú baštu, tak kedy si vyzerala, toto je po tejto zime, vidíme, že tie zrážky sú veľmi, veľmi intenzívne. Vytvárajú potom takéto rôzne komerce, niektorí dávajú zámerne, my ich odstraňujeme, pretože spôsobujú na našom hrade a myslím, že aj na Anglii, hlavne tam, kde sú tie klimatické podmienky, bolo to ďalším veľmi vážne problémy, ktoré stalo pred, stalo po. Tu sme našli na našej korzo toho tehlového ostenia, ktoré sme sa nevysleli, ale aj to by sme vedeli. A naozaj bolo. Ten si pohľad, ale viac z tej východnej strany, vidím, že korona tejto vašky bola veľmi dlhostavé a pohľadzovala návštevy. Preto vašky je dôležitá pre nás preto, lebo cez ne vlastne dopravujeme, cez plnú strednú dopravujeme všetok materiál na stredný a národný hrad. Na tejto vašte sme vykonali veľmi veľa rôznych technických prác,
prašta je veľmi členina, potrebuje vyznanie celkové 12 strelní, tramové kapsy, opravili sme tam parapety, ostenia, čiže je to prašta, ktorá je obrovská a dala sa nám možnosť realizovať našim korálom v celej šírke. To je naši pohľad na tieto prašte, parapet pred a parapet po. Pohľad do interiéru v bašty, špeciálne podprave nárožie, je to veľmi postavé, tak vyzerá teraz po oprave. Pohľad na tú istú baštu, ale z vonkajšieho exteriéru vidíme, že vrch tejto bašty bol veľmi zaštrovaný. Postupne sme kontrolovali parapety, šarovali sa obrovské väzery, ktoré boli medzi kamenami. Bašta sa oslabovala postupne do veľmi dobrej kondície. Vidíme prácu na parapete, tento parapet a po tejto vonkajšej strane dĺžku tak 5 metrov, čiže boli to obrovské strelne, ktoré boli na tejto dolovej bašti. Ten náš kamarát pri práci na ďalšom parapete. To je pohľad do rany. Vidíme, ako aj tá bašta menila svoj zad počas tejto sezóny. To je ešte jeden pohľad porovnávací. No to je vlastne finálny pohľad na konci sezóny, keď v tejto nie veľmi optimistický postup medzi bašty sa postupne stáva bašta, je naša bezpečná príprava, ten odbor, tá skrémek, kde chodia jedna naša edícia a cez ktorú my doprobujeme lečenie na ďalšie materiály, ktoré potrebujeme pri práci, či je to keď sú voda, tak aj. To je pohľad znova, aj na krásu pod nás, že pohľadenie prírody, to je možno, že pekný pohľad, že toto, preto to opakujem už prvýkrát, že je podmienky na hrade zboru sú teda extrémne a rozmýšľame, ako efektívne chrániť kročov, kročov vybúrieme na jednotlivý kročov z jednotlivých sezón. No a tu je záverečný pohľad koronavácia, fotografia, pláme šťastku a koncom tejto sezóny. Myslím, že ešte dotrieme s výskumníkmi o týchto zákonníkov, či budú alebo nebudú. Odborná verejnosť sa niekedy rozchádza názor na túto otázku. Docentka Gregorová hovorí, že treba ich spraviť, pretože to budí dojem, že tá jedna odsinkuje. Naši výskumníci, s ktorými spolupracujeme, zatiaľ dažajú ďalšie stopy, aby sme túto otázku mohli vyriešiť. To je pohľad na examínu demonstrálca, táto časť bola minulý rok, poslala za to vstupná časť eurova, ktorú sme riešili tento rok. To je detaľnejší pohľad na prácu na tomto obore, ktorý je detaľ technický stavok, ktorý bol deštrovaný a kopený s tým obužami. Pohľad z exteriéru, čiže tie dvere sú vrchadovo, aj predstavníky to základnú kresie, prečo stáni, pretože pred chvíľkou máme možnosť vidieť. Toto je taká spomienka na rohový dom a na rohovú väžu. Pohľad znútra. A práca, ktorú sme robili v tejto rohovej väži tento rok, toto je okno, toto je galerie, ktorý vtedy pracoval kamarátka na postave tejto stény. No a tu vidíme, že sa našli skrepo dvere do schodišťa. Takže je tam pohľad na schodišťe, ktoré budeme doznačovať budúci rok, budú tam drevené stupne. A toto je taká historická porovnávačka, pretože tu stojíme, že to bolo niekedy v roku 2010. Prakticky tu je úroveň tohto základníka obrovský svetlý držal. Toto je prakticky komunický komunik, ktorý držal v prvnú stenu. Pohľad na
Bratislavskej časti. No a tu sa otvorená kapitola alebo história vyhľadného Bratislavského kúra, pretože mali sme vyšší v rámci Bratislavského fondu, ale všetko sa troška vyvinulo ináč. Povedali sme si, že napriek tomu, že nebudem môcť čerpať tieto prostriedky, že tento Bratislavský okres sme ho pomenovali, že ho vymluvujeme a že ho robíme aj z vlastnými prostriedkami, vlastnými silami a to sa nám vlastne nepodarilo. Pohľad z vonkajšej strany, že vidíte, že táto časť dočkáva na tento tieto súdivé pole, bolo spavnúť a vybratá. A tu sú už práce na odnažovaní základovej časti Hradobného múra, ktorý je pohľad smerom k bráne. Pohľad do vašej odbrany, kde tá kreľúka, ktorá je vypadnutá. Postupne sme narazili aj na základové kráľo, kde v niektorých častiach kráľo je vyššie a na ktorom je ten bol založený. Tu už vidíme postupne, postupne odobrňovať je vyrýva. Ostala nám veľký tenká časť, nikde štvrtina, nikde nič, toho vnútorného lica. Takže tu vidíme aj to pekné začína zaplňať, tak to začína raz. No a predpožávam si pohľad na začiatku a na emocii. Je to prekryté, sme tu prekryli plechy, pretože aktuálne to nie je prekryté a chcem pokračovať teda budúci rok. Vypadne aj tie malovinie finálna užička, tak to prílivo nemá jednoduchú šancu vyzrieť, pretože u nás tie začiatky tanče nikdy koncom jesene, tak prvé je až nikdy v konca maja. Takže to sa ale dotrší a ten bus sa to hlavne zastrávať. To je pohľad zotra. Okolo celého obrada pôjde chodník, čiže celý trasu si dať proti chodníkom super strany. O tom si potom môžeme porozprávať, keď budete vieť, čo to ešte možno o tom morskom. Od dnešných komplex, ako si spovedali, že nie za každú cenu. Tak sme to vrátili. Riečný múr, pri ktorej bráne, to je tá druhá brána, ktorý múr mal strašne veľa kaven, rozkýval sa. Takže jedine som prvý kaverný. A takisto sme otvorovali odtudne aj jednotlivé strieľne. Vidíme strieľna číslo 1, nechádzať kút na pohľadé. Z odvážnej strany, tam vieme, že ten riebík je väčší, takže je to a ešte viditeľné. Strieľné číslo 3, kde je postupne zmenila svoju podobu. A nakoniec aj zvonkajšie zrany vyzerala trošku fajn, ale zvonkajšie zrany už bolo obe a zrúčenie. Tu nás sme zachraňovali na posledný druh nejaký veľký pilier, vyhodné žádne, ktorý má veľký výbažok a rozdíval, že celá takto ešte to máme ešte jedné prvá časť, to je, že sa prvnúci, tak sme sa robili prvnúci výstav a prvnúci výstav. Finálna práca je aj realizácia polských novinka, ktoré chceme zachovať, aby sme neodlupovali, aj takéto veci riešime. Toto je náš archeolog, aby sme načali práve v budúcej týchto polských, kde je energie, ktorá sa vykopala celé dokopali, to sa tam zároveň. Zároveň palcové vaše sme riešili veľmi teda samom roku. Korumík, vaša je vysokánska a práve táto časť je rozdíli vrútení, tak stanovali takým prehodením omietkov, teda látov, aby tie kamene sa častočne sa prizvali, vypočkali do budúceho roku, aby sa podali počas iný, nezplanovali. Západná hrnová vašta, tu sme realizovali za veci, je to technická streka. Po veľmi veľkej výške náročná hročkúcia to bola. Pohľad znútra na stavu lešenia, že máme takúto podestu okolo prvníku, ktorú budeme robiť na budúci rok.
Čiže preto je to napísané, naša je vyskúmaná, že na ľudské roky som sa stali pustiť do tejto vášky. Sú nemajú kúžené, ktoré sú účasťou archeológie, na veľmi časti aj hradu sme sa hrali s týmito kúženými po dohode s archeológom. No a znova tu máme Trnovský múr, archeologický výskum na rodinu, archeologická spoločnosť. Celkové sme mali teď sond, ktoré priečne predinali jednotlivé skúmané časti národného dňa. To je sonda číslo 2. Všetky sondy boli vo veľmi náročnom teréne. Miestami ten sklon bol 70, tá sonda číslo 4 možno pomohli 80 stupňov. Začínali sme celý ten projekt obrovskou hodnotnou výberovou prakticky kostom Váca. Ešte nás potom